12.11.2023 a zase som v lese, zase som v divočine, v horách. Dnes sú to Levodské vrchy. Toto je oblasť bývalého vojenského obvodu Javorína. V minulosti tu boli Rusi, mali tu stále vojenskú prítomnosť, základne, vojenskú techniku a všetko možné. Roky to bolo opustené. Dá sa povedať, že tu nebola ani ťažba, nebola tu turistika. Jednalo sa tu čisto o vojenský obvod, takže bol to dosť divoký priestor. Taká ďalšia zaujímavosť týchto Levodských vrchov je možno to, že nie všetci to vedia. Keď prišli Rusi a založili tu vojenský obvod, boli tu vlastne dediny, osady, niekoľko osad ako Ruskinovce, Dvorce. No a vlastne všetky tieto osady boli zrušené, vysťahované, obyvatelia boli vysídlení do okolitých dedín a vlastne ku návratu už nikdy neprišlo. Tie dediny už sa neobnovili, momentálne tam chodia iba pamätníci, nejakí potomkovia tých ľudí, čo tam žili, a robia si také guláše, také stretnutia pamiatkové. Ale či sa to niekedy obnoví, tieto obce v Levodských vrchoch, to je otázne. Ja si myslím, že skôr nie ako áno. No a k dnešným podmienkam, čo by som povedal? Vlastne v Ľubici v Kežmarku nič nenasvedčovalo tomu, že by na hrebení v Levočákoch bol nejaký sneh alebo niečo také, hej, vôbec ani náznak. Vlastne až keď vojdete hlbšie do dolín, tak sa vám potom odkryje ten pohľad na hlavný hrebeň a tu už to je takisto v zimných podmienkach. Takže naozaj pekné. Treba tu prísť. Je tu ticho, je tu kľud. Rozľahlé pohorie a nenáročné na turistiku. Bicykel. Ďalšia vec, môžete tu kľudne si urobiť ohnízko, poopekať. Není to národný park, takže naozaj veľmi zaujímavé miesto na taký nejaký bushcraft alebo také niečo. Sokol 1, tu Sokol 9, som na hrebení. Máme signál, máme spojenie, počujeme sa, príjem. Super Sokol, to som rád, takže máme parádny signál, dobre, idem ďalej, ozvem sa neskôr. Dobre. No kamoši, takže som na výhliadkovej väži Marčulina na hlavnom hrebení Levodských vrchov. Táto rozhľadňa už 2 roky je vo výstavbe a nedaj Bože ju dokončiť. Strechu, ak sa im nechce dokončiť. Ako môžete vidieť, niektorí turisti rovno pod väžu s autom, akože na grc. Prišli si tu zamilovaný párik urobiť fotečku lásky na aute. Boli tu 3 minúty aj z cestou a idú domov. Mladý sa ešte vyjadril, že má letné gumy. No, takže do zákazu po turistickom chodníku na letných gumách. Slováci, taký my sme úžasný národ.